Príjemný a ničím nerušený sobotňajší večer, milí cigaroví priatelia. Dúfam, že ste si pozreli cigarovú recenziu dnes na prémiovú značku Cohiba. A ak ste si dnešnú recenziu pozreli, tak viete, že malo výjsť toto video. Dám si kapitána Jacka. Akože pivo. Dávno sme tu nemali nejakú súťaž. Čo vy na to? Na zdravíčko. Mali sme súťaže rôzne. Aj klasické, kde sa niečo objednávalo, aj srandovné, kde ste mi posielali pohľadnice. Ja ich dodnes odložené mám. No a keďže už pomerne dávno žiadna súťaž nebola a súťaže sú korením života a aj tohto kanálu, som veľmi rád, že som Jakuba opäť prekecal na nejakú tú súťaž. No a čo som tentokrát vymyslel? Jedna z najčastejších otázok, ktoré mi chodia či už cez Messenger, alebo aj do mailu, aj cez Instagram, chcel by som začať s cigarami. Akú cigaru si mám kúpiť, čo k tomu potrebujem, ako začať a tak ďalej a tak ďalej. No a keďže sa mi už nechce každému odpovedať, zahrnul som odpoveď na tieto otázky do dnešnej súťaže. Dalo sa to pojať všelijako, hlavne čo sa týka rozpätia ceny. Ale ja som chcel, aby tento starter pack pre začiatočníkov obsahoval cigary, ktoré ja osobne mám rád, ktoré si myslím, že by boli vhodné pre začiatočníka a ktoré ho zároveň cenovo nezrujnujú, ale nie sú to ani žiadne tie low cost cigary, ktoré by mu mohli robiť nejaké či už konštrukčné, alebo možno aj chuťové problémy. No a ak si kúpite cigary, potrebujete zapaľovač a kater. A ak si kúpite cigary, potrebujete humidor, snáď, možno, alebo aj nie. Poďme sa pozrieť, čo taký cigarový starter pack pre začiatočníka obsahuje a čo som doňho navrhol a čo mi Jakub po vzájomnej konzultácii schválil. Ste zvedaví, čo tam bude? Tak poďme na to. Nemalo by to trvať dlho a buď dnes alebo zajtra by sa mala na e-shope doutnikyes.cz objaviť táto novinka. Ja som si to pomenoval, že starter pack pre začiatočníka. Začneme od cigár. Takže cigary vám prídu v takomto humidity bagu, čiže na úvod nepotrebujete riešiť humidor, nepotrebujete riešiť boveda sáčky a nejaké zip krabičky. V tomto sáčku cigary vydržia minimálne mesiac, skôr by som to videl, že keď ich dáte niekde do tmy a do chladnejšieho trošku miesta, tak vám vydržia aj 2-3 mesiace úplne v pohode. To sú špeciálne sáčky, ktoré majú vnútri membránu, ktorá prepúšťa vlhkosť a udržiava cigary v dobrej kondícii. Pretože ak ste úplní začiatočníci, tak by ste mali vedieť, že cigary vyžadujú špecifickú vlhkosť a ak sa vysušia, stratia chuť a ten pôžitok z nich ide do prdele. No, na cigary sa mrkneme hneď, ale keď si chcete cigaru pripáliť, potrebujete ju samozrejme zastrihnúť a potrebujete ju pripáliť zapaľovačom. No a začiatočníci nemajú kater, takzvaný zastrihávač doma, tak pozrite sa, takýto pekný kovový. Ja viem, že akože tí znalci povedia, že Angelo, že sú určite lepšie katre ako Xikar a podobne, ale ja som nechcel ísť cestou toho najdrahšieho
ale zase ani toho najlacnejšieho. Čiže žiadny plastáčik, s ktorým strihnete 3 cigary a môžete ho šmariť do koša, ale pekne kovový cutter, ktorý verím, že bude strihať dobre. Veď dneska si ho aj vyskúšame. Takže celokovový Angelo cutter v takejto peknej krabičke. Ako sa s ním cigarka zastriháva, si ešte dnes ukážeme. No a keď už máte cigaru zastrihnutú, tak by ju bolo dobre pripáliť. A bolo by ju dobre pripáliť tak, aby vás to neomrzelo, že ju pripaľujete pol hodinu. Tak takýto zapaľovač, áno, síce plastáčik, ale nie z tých úplne najlacnejších. A plameň trojitý a myslím, že je to poriadny horák. Takže ako takýto zapaľovač pripaľuje cigaru, si dnes samozrejme ukážeme. Takže máme cutter, máme zapaľovač, poriadny turbomaník. No a to najdôležitejšie sa skrýva tu. Ja som dlhé roky odporúčal začiatočníkom začať s kusánom. Ale kusano Tubos je už ťažké zohnať a tak som ako prvú cigaru pre začiatočníka zvolil niečo môjmu srdcu blízke, značku, z ktorej mám odfajčené a pravdepodobne najviac cigár, a to je Vegafina. Vegafina, biela rada, klasické Robusto. Na klasické Robusto som recenziu netočil, ale Short Robusto si nájdete v recenziách a myslím, že je to niekde ešte úplne na začiatku okolo 55-60 číslo. Takže Connecticut krycí list, dominikánsky tabak, jemná krémová smotanová cigara bez nejakého priehršľu nikotínu, takže pre začiatočníka môže byť. Dala by sa vybrať lacnejšia Connecticut cigara a samozrejme dala by sa vybrať drahšia Connecticut cigara. Ale toto je na úvod cenovo tak úplne v pohode, že aj keď niekde v polovičke si poviete, že stačilo a odložíte ju, nič strašné sa nestane. Takže prvým našim vojakom zo starter paku je Vegafina, biela rada Robusto. No a po prvom Connecticute si treba dať druhý, ale trošičku taký na steroidoch a trošičku niečo lepšie. Ernesto Pérez Carrillo je značka, ktorá už nieraz vyhrala najlepšiu cigaru roka v magazíne Cigar Aficionado. Takže konkrétne tu máme New Wave Reserve Robusto. 5x50 Robusto. Nechcel som tam hnať hneď na úvod nejaké veľké formáty, ale chcel som zároveň, aby ste z tej cigary mali pocit, že áno, je to cigara, je to kus tabaku, nie je to nejaká cigarilka alebo niečo podobné. Keď začať s cigarami, tak si myslím, že Short Robusto alebo Robusto je úplne v pohode. Takže Ernesto Pérez Carrillo si dáte ako druhú cigaru. No a čo by to bol za cigarový svet, keby sme v ňom nemali Kubu? Pretože Kuba je takým synonymom cigár a aj ľudia, ktorí veľmi sa do toho nerozumejú, alebo len začínajú, alebo proste sú nováčikovia, tak vedia, že kubánske cigary sú niečo extra. Vegueros. Prečo táto značka? Mohli by sme tam dať samozrejme nejakú Cohibu alebo neviem čo, ale tým by sa tá cena toho balíčka výrazne predražila a Vegueros je skvelá cigarka, ktorá je ešte stále dostupná za pomerne normálnu cenu, takže som zvolil Vegueros. Je to trošku kratší formát, ale myslím, že táto cigarka by vám takisto mohla veľmi chutiť. No a keď už tu máme takúto zmes Connecticut, Kuba, čo keby sme vyskúšali nejakú extrémnu zmes? Nebolo to tak dávno, keď som recenzoval Filthy Hooligan, Shamrock,
takzvanú zmrzlinovú trojfarebnú cigaru. Recenziu si nájdete. Toto je už poriadny kusisko cigary a to striedanie toho krycieho listu robí rôzne chute, ale napriek tomu, že obsahuje aj Maduro krycí list, táto cigara nie je nejako extra silná, čiže myslím si, že aj začiatočník si na nej veľmi dobre pochutí. Takže Black Market Shamrock. Trojfarebná cigarka formátu Toro, takže trošku sme pritvrdili, ideme vyššie. No a posledná cigara, to som si ja neodpustil, je to cigara, ktorá mňa osobne veľmi prekvapila, je za dobrú cenu a mne osobne veľmi chutí. Už mám za sebou 2 boxy, aj keď teda boxy sú to len po 12, takže nie je tam toho strašne veľa. A znalci už vedia, že to nemôže byť nič iné ako Démonio Miloš Forman. Limitovaná edícia od Démonia, no limitovaná stále je k dispozícii, čiže neviem, čo to je za limitka, ale tu si skúsite aj cigaru zastrihnúť trošku iný tvar, ako je klasické parecho. Takže Démonio Miloš Forman, recenziu samozrejme nájdete, ako aj na všetky cigary, ktoré sú v balíčku. Všetko sú to cigary, ktoré som ja osobne fajčil a ktoré považujem v pomere cena, výkon, cena, chuť za dobré alebo dokonca vynikajúce. Samozrejme, nikde nie je napísané, že musíte ísť presne v tomto poradí Vega Fina, Carillo, Vegueros, Alec Bradley a Démonio, ale toto je, ak sa pýtate, s čím začať a ako postupovať, tak toto by mohlo byť také krôčik po krôčku, trošičku sa do toho cigarového sveta dostať a pozrieť. Samozrejme, na úvod je to ako... Skôr by som sa prikláňal fakt začať s týmito 2 cigarami. Keď si dáte ako prvú trebárs ten Shamrock alebo Démonio, no mohlo by to dopadnúť všelijak. Snažil som sa tieto cigary vyberať tak, hoci sú podľa môjho osobného vkusu, myslím si, že by mohli prísť vhod aj fajčiarom cigár, ktorí už kde to, čo to odfajčené majú. No a k tomu sa dostaneme o sekundu. No a skôr, než sa dostaneme k ďalšiemu pokecu, by som si rád už konečne zapálil nejakú tú cigarku. A keďže dneska vyšla recenzia na kubánsku cigarilku značky Cohiba, asi tú najslávnejšiu a najznámejšiu značku, tak budem dneska pokračovať v kubánskej nôte a dám si Vegueros. No a pripálim si ho zapaľovačom zo starter packu a zastrihnem si ho katrom zo starter packu. Ako sa cigara zastriháva a ako sa cigara pripaľuje, sa dozviete v sérii Ricka. Nájdete na tomto kanále. Sú to také rýchle informácie cigarovým kamarátom, amatérom. Takže hľadajte zoznam videí Ricka, sú tam dôležité základné informácie, ako zastrihnúť, ako pripáliť vyhasnutú cigaru, ako fajčiť cigaru, ako držať cigaru, ako sa vyhnúť nikotín sickness a tak ďalej. Takže takto. Jak kvet. Panenské zastrihnutie sa tomu hovorí, lebo tento orezávač, toto je jeho prvá cigara. No a panenské pripálenie, toto je akože turbo, toto je turbo zapaľovač. Hovorím, jasné, dalo by sa vlastne vybrať aj lacnejší zapaľovač, nejaký jednotryskový, jednoduchší, dal by sa vybrať kater, ktorý je plastový a ktorý stojí pár centov, euríčko 2, ale ja som sa snažil pri výbere týchto cigár
na jednej strane pozerať na cigarových začiatočníkov, amatérov, na niekoho, kto si to chce skúsiť, ale zároveň som chcel, aby tento balíček bol atraktívny aj pre ľudí, ktorí už niečo odfajčené majú. Pretože, povedzme si úprimne, zapaľovač sa vždy zíde, kovových katrov nie je nikdy dosť a myslím, že ani tieto cigary nie sú na zahodenie. Takže táto súťaž, aj keď je poňatá pre začiatočníkov, neznamená, že sa do nej nemôže zapojiť ktokoľvek z vás. No a mali by sme sa už pomaly dostať aj k cene takéhoto balíčku. Dám si pivko, respektíve pivko. Neviem, či sa kapitán Jack dá označiť za pivo. Oni píšu, že to je flavored beer, akože ochutené pivo, ale je to chutí. Veľa e-shopov má nastavenú nejakú cenovú hladinu 140, 200, 150, 250 eur, pri ktorých máte poštu zdarma. A ja som chcel vlastne tým, aby bol tento balíček dostupný fakt pre tých začiatočníkov, pre niekoho, kto si to chce skúsiť, ale nechce do toho oplieskať nejaké kvantá peňazí, že no to teraz vypláznem 200 eur za cigary, za zapaľovač, za kater, za humidor a keď mi to nebude chutiť, tá nič. Jasné, furt sa to dá predať alebo darovať, ale taký starter pack by mal spĺňať aj tú podmienku, že by mal byť cenovo dostupný. A práve preto je takto konkrétne zvolená skladba cigár a príslušenstva. Takže, čo za svoje peniaze dostanete? Zvlhčovací sáčik, v ktorom vám cigary vydržia 2 mesiace určite, 5 cigár, kater, zastrihávač a zapaľovač. No a toto celé vás, bratši, vyjde na 62 eur a poštovné je gratis. Čiže nehovorím, nie je to malá suma, ale tiež si myslím, že to nie je ani nejaká veľká suma. Takže ak si to chcete skúsiť, tak obetujete 62 eur a buď to vyjde, alebo to nevyjde. A ak ste už skúsení fajčiari, tak si myslím, že tiež za tú skladbu cigár a príslušenstva to nie je nejaká prestrelená suma a zároveň tým, že je poštovné zdarma, tak vlastne vy si hodíte do košíka tento starter pack, tento balíček pre začiatočníkov, aj keď to nemusia byť len začiatočníci, a poštovné máte gratis, neriešite nič iné. A zároveň kúpou tohto starter packu sa samozrejme zaradíte do losovania. A aké losovanie to bude? A kedy bude to losovanie? A čo budú výhry? Si ukážeme o minútku. Tak, som späť. Ideme si tie informácie zhrnúť. Táto starter pack súťaž pre začiatočníkov bude bežať počas celého mesiaca červen. Čiže každý, kto počas červnu nakúpi aspoň teda jeden cigarový starter pack balíček pre najmä začiatočníkov, nazvime to, dostane sa do žrebovania, ktoré prebehne tuto na kanáli, ako je už našim dobrým zvykom, 6.7., čiže 6. júla, červenca. 6. července 2020, hned jak skouknete cigarovou recenzi, začne se livestream, na kterém budu z klobouku tahat
víťeze Tší Humidoru. Tak, verím, že som potešil aj bratov Čechov. A aké to budú humidory? Tak, budú to humidory Angelo. Ja ich tu mám. Áno, takto vyzerajú. Dvakrát menší o jeden veľký. Počas livestreamu si ich samozrejme rozbalíme a ukážeme. Teraz to už robiť nebudem, lebo by to bolo dlhokánske video a určite už chcete ísť na pivo. Takže 3x humidor Angelo, ktorý myslím, že sa pridá každému, nielen cigarovému začiatočníkovi, ale aj skúsenému fajčiarovi. Humidor nikdy nie je na zahodenie. Ak si počas júna, června objednáte 2 balíčky, budete mať 2 lístky v osudí, v klobúku. A ak si objednáte 5 balíčkov, budete mať 5 lístkov v osudí. Čiže šance sa môžu zvýšiť, ale samozrejme je to hlavne teda pre tých, ktorí mi vypisujú správy. Chcel by som skúsiť cigaru, s akou cigarou mám začať, čo potrebujem, kde mám nakúpiť, ako mám nakúpiť, koľko ma to bude stáť. Tak, milí cigaroví začiatočníci, ak chcete sa pozrieť do sveta cigár, bude vás to stáť 62 eur. Myslím, že je to priateľná suma za takúto skúsenosť a myslím, že je to priateľná suma aj pre fajčiarov skúsených, ak teda im tieto cigárky prídu ako dobré. Mne prišli ako dobré v pomere cena-výkon a nechcel som, aby ten balíček stál 100 eur. Hej, mohli sme tam vybrať Opus X, alebo Cohibu, alebo neviem, aké cigary a tým pádom by bol ten balíček drahý jak šľak. Zastrihávač nejaký Xikar, zapaľovač nejaký Saint Dupont a neviem čo. A tým pádom by to bolo drahé jak sviňa. Mohli sme ísť aj opačným smerom, dať tam Quorum, dať tam Asylum, dať tam plastáčik a dať tam nejaký jednotriskový najlacnejší zapaľovač a bolo by to ešte trošku lacnejšie. Ale to som tiež nechcel. Čiže ja dúfam, že som túto skladbu vybral dobre a že budete spokojní. Či už ste cigarový začiatočník, alebo ste skúsený fajčiar a tieto cigary sa vám zídu, takisto sa vám zíde zapaľovač a kater. Takže takto dneska myslím, že to bude opäť zábavné, že si opäť potom na live streame budeme žrebovať z klobúka, bude to fajná atmosféra ako aj vždy doteraz. Takže ja sa veľmi teším, že sa podarilo túto súťaž vďaka e-shopu doutniky.es.cz zorganizovať. Ja verím, že ten starter pack tam pribudne na tom e-shope veľmi rýchlo, že bude už k dispozícii, keďže jún alias červen nám už beží. Takže červnová súťaž už je tu. Bolo mi potešením opäť na tomto kanáli pre vás vydať nové video a nové video s novou súťažou. Takže, ak chcete vyhrať humidor, zapojte sa do súťaže. Ak chcete začať s cigarami, kúpte si starter pack a možno vyhráte aj humidor. Teším sa na vás i ja si idem vychutnávať Vegu Eros, horenie bezproblémové, poťah tip top, kubánska cigarka ešte za normálnu cenu. Tešilo ma, dovidenia budúcu sobotu, opäť pri nejakej cigarovej recenzii, prípadne pri nejakom inom videu. Majte sa krásne, užívajte si život a dajte si občas dobrú cigaru. Dovidenia, priatelia.